Kedy konečne pochopíš, že na teba nikdy nebudem mať čas? Nikdy, rozumieš? Nikdy! Viem, že si dávnejšie zistil, že Turna žije. Prečo si to tak dlho tajil? Chcem Zeynep všetko povedať. Rozhodla som sa jej priznať. Teraz na to nie je vhodný čas, pani Jahide. Myslím si, že už sme zašli dosť ďaleko, Selim. Melek ťa už nikdy nechce vidieť. Matky a céry. V pondelok o 21:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.